dobrý. Nemáte drobné? Nie. Tak, dovidenia. Dobrý deň, diváci. Vidíte, k čomu ste ma dohnali? Vy mi nedávate lajky. Nedávate mi odbery. A k tomuto ste ma dohnali. Musím žobrať na ulici. Pozeráte moje videá, nič. Žiadne peniaze. Z toho nemám. Zostal som iba ja a môj kamoš Vincent. Musím piť lacné pivo za 5 korún. Chápete? Nemáte drobné. Videl som vás. Ten automat na drobné, práve ste ho použili. Ja som vás videl, dajte mi tie peniaze. Nikto mi nechce dať. Už mi dostal iba kamoš Vincent. Vincent! Tak si choď. Aj tak som ťa chcel zjesť. Takže prosím vás, dávajte mi lajky, lebo ja takto končím. Ja umrem za chvíľku aj tak na ebolu. Takže tie lajky by sa mi teraz fakt hodili na tú operáciu.